Prajem krásny deň. Volám sa Janka Cohen a je pre mňa nesmierna česť na dneska byť. Je to taký zaujímavý návrat na domovú pôdu. Ako teda vidíte, ako to bolo trošku prezentované, pracujem ako User Experience Designer a Consultant vo firme Microsoft Rakúsko. Vediem vlastne User Experience, čo sa týka z rakúskej pobočky, takže celkom zaujímavý job. Dneska by som teda chcela trošku vám porozprávať, ako to vlastne funguje, ako funguje User Experience Microsoft, ako pracujeme s našimi zákazníkmi, trošičku možno vysvetliť nejaké veci, ktoré sme sa naučili na základe vlastných príkladov z našich softverov a potom vlastne samozrejme ukázať vám možno nejaké tri príklady mám aplikácií, ktoré sme napísali z Microsoft Rakúsko, samozrejme s veľmi silnou podporou z User Experience. Tak sa teda dosť veľmi teším na to. Určite sa asi zaujímate, kto som, čo som. Janka Cohen, veľmi zaujímavé na Slovensku, vždycky je Koleňová a potom, dobre, píšem si Kôň. Tak ako trošku sa to už takým začína, že OK. Žijem v Rakúsku, som tam už asi nejakých 12-13 rokov. Študovala som, to by sa asi zaujímalo, keďže sme na pôde univerzity. Študovala som v Rakúsku najprv informatiku a potom vlastne veľmi rýchlo som prišla na to, že čo sa týka programovania, tak som si dosť veľmi istá, že je asi milión iných ľudí, ktorí fakt takéto hardcore coding backend robia stokrát lepšie. A veľmi rýchlo som sa začala trošku orientovať na to, čo by bolo niečo také, čo by mňa bavilo, čo by ma trošku odlíčilo od ostatných. Čo sa týka môjho privátneho života, veľmi vlastne veľa maľujem, kreslím, cartoons, sketches a tak ďalej, design, maľovanie. A vždycky ma to takým nejakým spôsobom tlačilo, vždycky takému kreatívnemu. No a v Rakúsku máme rôzne prednášky a jedna samozrejme k tomu bola tiež niečo ohľadom, niečo tam bolo z design, tak si myslím, tak sa tam posadím. No a to bol taký môj začiatok, bolo to asi takých 7 rokov, keď som pred 7 rokmi, kedy som prvýkrát objavila User Experience a odtedy vlastne som ostala pri tom. A potom vlastne ďalšia špecializácia na to. Ďalej som vlastne študovala potom ďalšie štúdium Multimedia Software Engineering. Takže tak, no. Posledné 2 roky, teda trošku viac ako 2 roky, už teda pracujem u Microsoft, predtým trošku Siemens, predtým trošku freelance, tak dúfam, že sa vám teda bude dnešok trošku páčiť. Microsoft, ako to teda funguje, User Experience, veľmi zaujímavé. Ako som sa teda dostala k Microsoftu a respektíve ako to bola cesta a ako vlastne človek môže sa dostať a robiť niečo, čo sa týka User Experience v Microsofte. Pre mňa to bola trošku taká kľukatá cesta by som bola a nemala veľmi jednoduchý začiatok. Ako hovorím, študovala som informatiku a vlastne môj začiatok vo firme Microsoft bol taký, že jednoducho hľadali consultant na oblasť private cloud, to znamená infraštruktúra. V tom istom čase som mala ale ponuku z jednej najväčšej user experience firmy v Rakúsku, aby som u nich začala ako consultant. A vtedy som si tak hovorila, síce je to tu na jednej strane, síce momentálne dneska, už keď sa na to pozerám, mi to príde také úplne, ako som mohla také rozhodnutie spraviť vtedy, vlastne keď user experience bolo to, čo ma bavilo. Na jednej strane bolo firma úplne najlepšie user experience consultant, na druhej strane Microsoft, fíha. Tak som si povedala, skúsime. Úplne katastrofa. Prvé 3 mesiace som asi prerávala každý večer doma, čo som sa na to dala. Infraštruktúra, user experience, nemá to nič spoločné. No a vlastne po takých 3 mesiacoch potom môj manažer hovoril, no vieš čo, máme taký nejaký jeden projekt na tú infraštruktúru, no ešte teda nemáme žiadne projekty, respektíve nie je na čo, kde by sme ťa mohli 100% poslať. Choď tam, pozri sa na to, ale ty si teda len 3 mesiace, ešte sa trošku učíš, consulting a tak ďalej, čo sa týka Microsoft, ako to u nás funguje. Choď tam, nič nepovedz. Seď tam, pozeraj sa a tak ďalej. Zrazu príjem k zákazníkovi, bola to jedna banka, u ktorej sme teda robili nejaký software. No a v momente, keď som vošla dnuka, sa začali baviť o user experience. A si myslím, pána beka. To je to, čo ja robím, to, čo ja milujem, ale jediné, čo mi môj šéf povedal, nerob, nehovor, seď, čuš. OK. Začali sa baviť o user experience, hovorím, zaverá sa, toto sa nedá. Takže vlastne na konci dňa som skončila s CEO z banky v jednej miestnosti, kde sme vlastne začali robiť prvé wireframes. Na konci dňa zavolal CEO šéfovi a povedal, neviem, čo to stojí, ale berieme túto ženu na 1 mesiac.
môj šéf mi volá a hovorí, preboha, čo si robila? V živote sa nám niečo také nestalo. My nerobíme user experience, my nepredávame user experience a ty si mi zrazu predala 1 mesiac user experience. Hovorím, Barta, robím len to, čo ma zaujíma. Takže vlastne nebola to taká priama cesta. Ešte stále user experience je niečo, o čom budem trošku ďalej rozprávať, ako vlastne fungujeme. No ale tak, aby z nejakého ďalšieho zdržovania, dosť asi o mne, poďme sa trošku pozrieť na to user experience, ako to vyzerá. Martin trošku hovoril o tom, že máme nejakú súťaž o UX Nonsense a ja som tiež jeden z takých človekov, vždycky keď cestujem po celom svete, tak si robím vždycky zo všetkého fotku. Výťah, úplne najvďačnejšia téma. Tak budem trošku vám ukázať môj príklad, s ktorým som vždycky začínam moju prezentáciu s takým najlepším, najhorším príkladom, čo sa týka user experience. Toto tu je super výťah, na ktorý som naďabila, keď som bola v Singapúre. A trošku sa na to pozrime. Ja som sa chcela dostať na 31. poschodie, hej. Tak pekne krásne sme začali na 1. poschodí. Potom zrazu druhé sa nachádza tu. OK. Zrazu tretie není, nevadí. Ideme na 4. tu. OK. Ideme na 5. OK. Zrazu ideme na 6. Človek by si myslel, že ideme tu na takto. Nie. My ideme hore. Potom zrazu, ale nie úplne hore. Ideme potom znova dole, potom znova hore, potom znova hore, potom znova úplne hore a potom zrazu úplne hore na 31. Super. Ako sedela som tam, čo mala som na to a som si povedala, tak to teda sa niekto na tom dobre vyšantil. Tak pozrieme sa na to, čo to vlastne znamená, keď sa my rozprávame o user experience v Microsofte, ako to teda my vidíme z nášho pohľadu. Keď sa pozrieme na user experience, z nášho pohľadu vlastne user experience je všetko, respektíve všetko, čo obsahuje nejaký experience, niečo, v čom mám nejaké emócie a či ma to nejako spája, či to je produkt, či to je software, to je úplne jedno. My to trošku ešte potom simplifikujeme v Microsofte a keď vlastne sa rozprávame s nejakým publikom, tak to ešte simplifikujeme na fakt, keď povieme, jednoducho user experience znamená niečo, že je to ľahko používateľné a že naši používatelia to chcú používať. Samozrejme, to je ešte také trošku Tak sme to ešte trošičku rozšili o to, že jednoducho user experience, ako tam vidíte takú maličkú hviezdičku nad tým slovom, že je to overall. Čo to vlastne znamená to slovo overall, že vlastne celá experience. My vždy hovoríme, že také tá prvá skúsenosť s nejakým produktom už sa začína aj predtým, než sa začne používať, ale zaujímavo aj potom, čo sa vlastne dopoužíval. Si poviete, ako môže mať už nejakú experience s tým, že vlastne ešte som vôbec ani nedotkla toho produktu alebo softvéru. Tak predstavte si nejaký príklad. Napríklad máme super deň, nejaký slnečný, určite nie taký ako dneska. A potrebujete si vybrať peniaze. Prišli ste napríklad do Česka, potrebujete si vybrať české koruny. A zrazu slnko tak svieti na ten displej, že prídete k tomu ATM bankomatu a zrazu ani neviete povedať, že či máte vložiť kartu, či máte dať PIN, či máte vybrať neviem čo. To znamená, ja som sa ešte toho systému ani len raz nedotkla. Ešte ani neviem, čo odo mňa chce, ale jednoducho zrazu už niekto nemyslel na to, v akých podmienkach budú tieto prístroje používané. Na druhej strane máme napríklad niečo, čo sa týka after use. To je niečo veľmi podobné. Veľmi zaujímavý príklad, možno ste niekto o tom čítali. V Británii začali asi pred niekoľkými rokmi s jedným veľmi zaujímavým projektom. Išlo vlastne o to, že keď máte nejaký list, tak jednoducho nemusíte behať na nejakú poštu, aby ste si získali známky. Jednoducho oni vymysleli nejaký prístroj, ktorý to všetko už za vás odosle, dávam známky a tak ďalej. Všetko fungovalo úplne super, užívateľia boli spokojní. Ale zrazu prišli na to, že asi po nejakom jednom týždni začali úplne, že každodenne sa všetky prístroje kaziť. Ale tak, že dennodenne tam musel prísť technik, otvoriť to, 2 hodiny sa tam v niečom tom špárkať a potom to dokončiť. A teraz vlastne, čo bol výsledok toho? Tie známky samozrejme mali nejaké lepidlo na sebe. Oni musia nejako sa nalepiť na tie listy. Tak vlastne o čo išlo? Že jednoducho opäť schránočky boli postavené na vonku na slniečku. Samozrejme, slnko na to prážilo dobrých 12 hodín denne. Čo sa stalo? Celé to lepidlo sa úplne rozpustilo a celý systém, ktorý fungoval v tom prístroji, sa úplne zdalepil sami od seba od známok. To znamená, že máme už nejakú experience opäť, niečo, čo sme začali ešte predtým, než sme sa toho dotkli a niečo, keď sme sa vlastne už tým doužívali, ale ešte stále vlastne tam sa niečo deje. Potom samozrejme máme niečo ešte v strede a ďalších milión vecí. Samozrejme, ja sa len teraz sústredím trošku, aby sme to oddelili. Veľmi často ľudia stále hovoria user experience, usability je presne to isté.
tak vlastne ako hovorím, my to trošku delíme. A na jednej strane ja vždycky hovorím, user experience, keď sa to veľmi jednoducho povie, je to, že naši používateľia chcú s niečím používať a usability znamená, že to je ľahko na používanie. Tak ukázala som vám môj najobľúbenejší, najhorší príklad na user experience, tak sa pozrieme na môj najobľúbenejší usability experience, najobľúbenejší usability príklad. Každý z vás, aspoň teda dúfam, alebo ak nie, tak si pozrite tohto chlapíka, volá sa Jakob Nielsen. Je to vlastne úplne najväčší guru na celom svete, čo sa týka usability. A toto je výsledok jeho stránky. Vlastne on je úplne expert knihy, napísal, začal vlastne ako jeden z prvých používať tieto veci. Proste keď niečo hľadáte na túto tému, toto je váš chlapík. Ale vlastne tu na trošičku taký vidíme taký rozdiel. Keď príde na túto stránku, 100% vám poviem, každý jeden z vás si nájde to, čo hľadá, to, čo chce. Informácia je nádherne uložená, to znamená, všetko je veľmi jednoducho nájsť. Na druhej strane, ale sa pozrieme na ten druhý aspekt, to znamená, chcem využívať tento systém. Môžem vám veľmi úprimne povedať, že asi žiaden jeden z vás nestrávi 3 sekundy navyše na tejto stránke, ale len preto, že jednoducho trošku tá user experience, ale možno, že to ani nie je cieľ toho. Ale jednoducho trošku vidí taký ten balans, že na jednej strane máme úplne úžasný usability a možno nie každý software, alebo stránka, alebo produkt je proste postavený tak, že je to proste nejaký balans. Samozrejme je to niečo, čo chceme vždy dosiahnuť. Práve preto, možno vám chcem teraz ďalší ukázať príklad. Vždycky tak trošku váham, či to ukážem, ako je publikum. Aký je môj úplne najobľúbenejší príklad na user experience? A teraz si nemyslíte, že niečo také využívam. Mám ale úžasného manžela, s ktorým sa môžeme rozprávať o všetkom. Ja keď rozprávam o príklade o najlepšom user experience, toto je pre mňa najlepšie user experience, hej. Je to zábavné, je to engaging, je to intuitívne, má to nejaké requirements, všetky sú splnené. Takisto ďalšie štúdie, hej, 30% nižšie náklady na čistenie a tak ďalej. Proste ja keď rozprávam, ja si nemyslím, že existuje nejaký lepší príklad na user experience ako pisár. Tak, no, možno. Tak samozrejme, teraz sme sa trošku pozreli na user experience, čo to znamená. A možno by sme sa trošku mohli na to pozrieť, ako to teda funguje u nás v Microsofte, respektíve akým spôsobom my sa pozráme na user experience a akým spôsobom to my plánujeme pre našich zákazníkov. Keď sa pozrieme, toto je taký, sa to volá vlastne Paradigm per Solutions. Solutions je vlastne všetko, čo plánujeme pre našich zákazníkov. Teraz tým nerozprávam, že ako píšeme napríklad nový Windows, rozprávam o tom, že príde ku nám nejaká banka, úplne klasický consulting, banka, public sector a tak ďalej a jednoducho potrebujú s niečím poradiť, napísať niečo a tak ďalej. Čo my sa vždycky na to pozeráme? Keď sa vlastne celé nejaké riešenie pre zákazníka pozrie, je to vždycky o nejakých zákazníkoch, ktorí majú nejaké ciele, ktorí pracujú na nejakých počítačoch a s tým, že vlastne je to určite nejaké riešenie, ktoré využíva nejaké services a koniec koncov nejakú architektúru. Toto znie trošičku ešte veľmi simplifikovane, ale ja to ešte viac simplifikujem. O čom vlastne nám Microsoft ide, je, že síce je to úplne skvelé, ale predtým, než my úplne začneme rozprávať o týchto troch, na čo, ako to beží, aká je architektúra, aký je a tak ďalej, ide vlastne len jediné dve veci. A jedna vec je, že v popredí máme user, to znamená, že užívateľa, a hľadáme nejaké riešenie. A všetko mimo toho je úplne jedno. Pokiaľ nerozumieme, čo náš user chce, čo náš používateľ potrebuje, v akom prostredí pracuje, ako to bude využívané, nemáme šancu rozprávať o architektúre a tak ďalej. Pozrieme sa tu trošku na nejakom príklade, ako to funguje. Dajme tomu, že toto tuná je náš nejaký užívateľ, napríklad Peter. Peter pracuje s nejakým počítačom, respektíve nejakým tabletom a na tom tablete mu beží nejaké riešenie. To riešenie môže mať najlepšiu architektúru v backend, môže mať úplne najčistejší kód, môže proste fičať, neviem ako. Problém je, jediné, čo vidí náš Peter, je jednoducho user interface. To je vlastne to, ako tá aplikácia vyzerá. A to znamená, že keď Peter teraz nie je možné mu nájsť nejaké tlačítko správa vľavo, alebo veci sú inkonsistentné, jednoducho celý systém nefunguje. Pretože koniec koncov, keď sa na to pozrieme trošičku inak, náš user interface je celý ten systém. A ja nehovorím, že všetky veci, ktoré sa robia naokolo, to znamená celá tá architektúra a tak ďalej, my máme samozrejme rady ľudí, ktorí sa o to starajú. Nehovorím, že to nie je dôležité, ale na čo nesmieme zabúdať, je, že jednoducho pokiaľ nemáme ten user interface v poriadku, tak jednoducho celý systém bude dosť veľký fail.
Tak dosť o tom. Pozrime sa teraz trošičku možno, ako to vyzerá user experience v Microsofte. Microsoft máme momentálne potom, ako sme kúpili Nokiu, 130,000 zamestnancov po celom svete. Máme zastúpenie asi okolo 170 krajín, takže vlastne dá sa povedať dosť ploché pokrytie. No a vlastne ako u nás funguje user experience? Ja by som to rozdielala trošku na také dve veci. Na jednej strane samozrejme máme user experience pre naše vlastné produkty. To znamená, ako vyzerá nový Surface, ako vyzerá Microsoft Band, ako bude vyzerať nový Windows 10. Určite veľa ľudí ste o tom počuli, štart button je niečo, čo vždycky vyvoláva samozrejme nejaké emócie. To znamená, máme vlastné týmy, ktoré takto fungujú a to sú vlastne ľudia, ktorí pracujú na našej strane vlastne na product teams. Potom, ale samozrejme, čo my potrebujeme spraviť, je, keď sa vlastne pozriete, čo je vlastne identita Microsoftu. Naša identita Microsoftu je taká, alebo opýtam sa možno vás, čo si myslíte, čo je identita Microsoftu? Dám vám príklad. Keď sa myslíte napríklad na Apple, prvé, čo myslíte, sú state-of-the-art devices. Keď myslíte na Google, to je reklama. Čo si myslíte, čo je identita Microsoftu? Nejaký dobrovoľník. Ty napríklad v zelenom tričku. Čo si myslíš? Znak, čo má Windows, nejaký iný názor. Čo je identita Microsoftu? Za čo my stojíme? Keď myslíte na Microsoft a nemyslíte na nejaký konkrétny produkt, čo sa snažíme dosiahnuť? Prosím? Metro? Okná? Dobre, tiež. Korporátna scéna, už sa trošičku blížime. Tak ja vás nebudem vám nasťahovať. Možno, že vás to bude prekvapovať. Naša identita je to, že my sa snažíme, aby každá firma na celom svete, a nielen firma, ale každý individuál, každá jedna osoba, dosiahla najväčší potenciál, aký môžu dosiahnuť v živote. To znamená, že my dávame silu iným firmám a iným užívateľom, aby vytvorili software taký, aký potrebujú. Keď sa na to pozriete, keď niekto napríklad, ja neviem, vy si idete kúpiť Windows alebo idete si kúpiť nejaký Office. Prečo si to chcete kúpiť? Určite nie preto, že si sadnete pred Windows a len sa pozráte na Windows a poviete, wow, aké super. Ide o to, že na tom Windowse bežia ďalšie programy. A to sú ďalšie programy, ktoré vám dávajú tú user experience. To znamená, že my sme len platforma, ktorá vám umožňuje, aby ste dosiahli to, čo potrebujete. A to je veľmi zaujímavé na Microsofte a my sme si to uvedomili asi pred nejakými 12 rokmi, kedy vlastne Microsoft začalo s Consulting Services, kde sme si vlastne povedali, my potrebujeme vlastne si potraviť platformu, na ktorú by sme umožnili, alebo ešte respektíve dotiahli našich zákazníkov na ceste, aby dosiahli úplne najlepšie výsledky, keď rovná vlastne software. Takže čo sa týka user experience, hovorím na jednej strane product team, to znamená tí, čo sa fakt starajú o Windows a tak ďalej. A na druhej strane potom máme ľudí, napríklad ako ja, alebo vlastne celé consulting, čo sú mimo Redmond, ktorí vlastne pracujú pre našich zákazníkov. Vo Western Europe je to dosť zaujímavé, sme vlastne len 8 ľudia. 8 ľudia, čo to robíme a funguje to teda na následovné veci. U nás máme zákazníkov. Napríklad predstavte si, ukážem vám potom príklad z Lufthansa, s ktorým sme teraz spolupracovali a prepravovali sme pre nich software pre letušky, ktoré vlastne by boli schopné manažovať všetko ohľadom letu. To znamená, akých máme pasažierov, aké majú jedlo, s kým spolupracujem, kde letím, ako letím, v ktorom hoteli som. A to znamená, že oni prídu ku nám a povedia, my máme už solution, ktoré funguje na iPad. Pomôžte nám to dať na Windows, pretože my na to nemáme ľudí. Čo nás odlišuje všetkých ostatných consultings, my robíme len consulting na Microsoft produkty. Takže trošičku zaujímavé. Ako to funguje v našej Western Europe region, to je tak, že vlastne my máme týchto leads, ktorých som vám teda ukázala na predošlej slide. To znamená, že ja som zodpovedná za rakúsky market. Keď sa niečo deje, máme nejakú opportunity, niečo píšeme a tak ďalej, nejaký software, nejaká aplikácia, SharePoint a tak ďalej. Ja som vlastne osoba, ktorá sa o to stará. A s tým, že potom máme ešte Global Resource, sa to volá Global Practice, a to sú vlastne ľudia, ktorí sú úplne zodpovední za celý svet. A keď ja poviem, je to niečo nad moju mieru, alebo niečo, čo nezvládnem sama, ako robiť user experience, tak dostanem ľudí, ktorých si vlastne ako normálne potiahnem k sebe a vlastne potom fungujú podo mnou. Takže je to také zaujímavé. Čo vlastne robíme? Všetko vlastne sa to robí od customer research, prototyping, wireframing, design, samozrejme máme určité guidelines, ktoré potrebujeme, aby bolo dodržané. Grafiky, vision demonstrators, to znamená my
Potrebujeme ukázať našim zákazníkom, čoho je ich software schopný. No a v konečnom dôsledku samozrejme robíme aj taký ten frontend. Trošku možno grafickejšie ukázané. Začíname samozrejme user experience, je určite časťou po každom jednom stage, čo sa týka user experience, nejakého development. To znamená tu na taký maličký prehľad. Ako to potom funguje v realite? Vždycky hovoríme, že vlastne dokonalý software je taká syntéza, aby sme povedali designers a developers. Je to vlastne preto, že bez dokonalej spolupráce to nejde. A ako som hovorila, síce užívateľ je ten, ktorý pracuje s tým frontend, a keď ten frontend nefunguje, tak jednoducho celá aplikácia je doomed, by som povedala. Ale na druhej strane, vlastne keď to nefunguje ani na backend, tak to je presne to isté. Takže máme tiež taký veľmi zaujímavý designer-developer collaboration, ktorý vlastne ukazuje rôzne stages, ako to vlastne funguje, čo sa týka aplikácie, keď spolupracuje developer a designer. Opäť trošičku ukázané na príklade od Lufthansa Systems, čo sme robili. Potom samozrejme vám ukážem túto aplikáciu detálnejšie. Ale ako vidíte, vlastne všetky tieto tu na fázy sa dejú predtým, než sa už v nejakej smere hociako začne nejaké programovanie. Potom samozrejme my na tom pracujeme spoločne, developer robí sa styling a tak ďalej a jednoducho ho konečne, možno niekedy potom vyjde na konci skvelá aplikácia. Robím si z vás srandu. To by bola dobrá aplikácia. A tu by sa dobre o tom rozprávalo, keby sme mali blue screen. Kto z vás mal už niekedy na Windows 8 blue screen? Tak to som sa asi nemala pýtať. Nie. Otázka je, že vlastne prečo Microsoft, prečo vlastne my si myslíme, že je to niečo, čo by sme sa mali s vami baviť? Ja preto hovorím, že jednoducho my sme si prešli takými tými dark times of user experience. Potom sme vlastne mali také medzi stages, niečo, čo som našla na 9gag, veľmi zaujímavé, ako sa vyvíjali naše rôzne verzie Windows 8. No a niekedy teraz, v roku 2014, a môžem povedať, že po určitých bojoch a tak ďalej, jednoducho sme dosiahli určitý cieľ, kde sme fakt dosiahli to, že celý náš ekosystém funguje na rovnakým guidelines, na rovnakom princípe, na rovnakom systéme a z Windows 10 to teda budete mať možno všetci vyskúšať spolu s nami. Ako sme sa naučili z našich mistakes a z našich problémov, našich chýb, by som povedala, hlavne to, že jednoducho users sú zvyknutí na nejakú konzistenciu. To znamená, práve prvý náš goal bolo všetky UIs, ktoré máme, dotiahnuť na jedno. A veľmi často, a momentálne Windows 10, ako hovorím, bol taký ten prvý krok k tomu, aby sme sa vlastne začali spájať celý Xbox, celý Windows Phone a tak ďalej, tablety na jedno. A jednoducho všetko, čo nás spája, je niečo, čo sa volá Windows Modern UI Guideline. Tak možno sa na to pozrite. No, ale teraz máme nejaké introduction, tak sa pozrieme na pár príkladíkov. Prvý príklad, ktorým by som chcela začať, je firma MySys. Videla som, že tu máme nejakých ľudí dneska z bank, tak možno to bude trošku zaujímavé. MySys je firma, ktorá je celosvetová a vlastne je to leader, čo sa týka treasury a corporate markets. A prišli k nám s tým, že potrebovali pomôcť s guideline. Oni vlastne boli schopní písať vlastne Windows 8 aplikácie, ale jednoducho chceli to robiť tak, aby keď sa na to niekto pozrie, aby teda vlastne s tým aj sa dalo pracovať. Jednoducho sme začali pár krokmi, to znamená, že vytvorila som nejakú style guideline na základe toho, čo mali. Vytvorili sme nejakú identitu na ich aplikácie, to znamená, keď budú robiť nové aplikácie, akým spôsobom by mali vyzerať, ako má je vlastne tá white label od tých aplikácií, čo sa týka content, čo sa týka font a celkovo vlastne celá navigácia a tak ďalej rôznych aplikácií. Koniec koncov vlastne sme vyšli s nejakým dokumentom, ktorý mal asi 70 strán a tak sa im páčila spolupráca, že povedali, zaujímavé. Tak poďme niečo postaviť teda spolu na základe toho a fakt sa pozrieť, ako to funguje v skutočnosti. Tak sme si vymysleli, že budeme pracovať na aplikácii, ktorá sa volá Executive Dashboard. Bola to aplikácia, ktorá beží na Windows 8. A išlo vlastne o to, predstavte si, trošku sme samozrejme začali s nejakým research, ale celkovo story, keď to veľmi skrátim, potom čo sme vlastne robili rôzne wireframe, user stories a tak ďalej, vyšlo z toho niečo následovné. Nemusíte to čítať. Ide vlastne o to, ja som nejaký James, som nejaký vyšší človek v banke, mám niekoľko desiatok ľudí, analystov podobno, ktorí pracujú. A ide jednoducho o to, že potrebujem byť vždy informovaný o tom, čo sa deje v mojej banke a v prípade, keď sa tam niečo deje, čo sa mi nepáči, to znamená nejaké čísla idú hore, nejaké čísla idú dole, potrebujeme o tom upozorniť na nejakých ľudí.
tak sme začali s určitým nejakým data understanding, to znamená brainstorming, čo všetko by samozrejme takýto nejaký človek v takomto postavení chcel vidieť. A veľmi rýchlo vlastne zákazník sedel v Paríži, robili sme tam workshop v priebehu nejakých 3 dní, začali sme veľmi rýchlo robiť nejaké prvé wireframy. Jednoducho len sa pozerať, ako by to mohlo vyzerať. To znamená, že za 4 dní sme vytvorili nejakú určitú sitemap, kde sme si hovorili, tak, toto by tam mohlo byť, toto by tam mohlo byť. A to nám vlastne umožnilo veľmi rýchlo začať s určitými usability testing. Mali sme opäť nejaké banky, ktoré sme potom sa s nimi rozprávali, ako by to mohlo vyzerať, ako by si to oni predstavovali. Ale to znamená, že už len na základe takýchto wireframes veľmi rýchlo sme si mohli overiť, či to, čo vlastne robíme, je to, čo vlastne zákazník potrebuje. Potom sme vlastne mali rôzne stránky, rôzne verzie. Najneskôr asi niekde tu nás, tam ma ľudia potom pýtajú, že akým spôsobom začíname také tie prvé fázy. Ja vždycky samozrejme máte milión možností, ako sa to robí. Ja som z začiatku robila v mojej kariére určite len nejaké whiteboard a tak ďalej, paper prototyping, ale vždycky som prišla na to, že som to postrácala. Neviem a teda ako vy, ale ja som nikdy nemala nejaký skvelý systém, ako som si to organizovala. A vždycky, keď som niečo chcela nájsť alebo ukázať zákazníkovi, tak to bolo úplne že katastrofa. A vtedy vlastne som si začala vytvárať také určité nejaké šablóny a tak ďalej. A skončila som s tým, že momentálne používam už na všetko len stylus, všetko je o mňa elektronické a všetko vlastne to funguje úplne priamo so zákazníkom vo OneNote alebo v PowerPoint priamo. Takže vlastne všetko tu, na čo vidíte, úplne základné veci, čo sa robí so zákazníkom, nemusí tam byť žiadna fidelity, proste len sa čmára a máme určité veci. Týmto spôsobom sme nejakým spôsobom ukončili takéto prvú wireframes, no a potom tým pádom, že už my sme mali hotovú guideline, tak to bolo veľmi jednoduché, aby sme si začali potom tie dáta ukladať niekam. A to znamená, v tejto fáze sme potom začali trošku z high fidelity. To znamená, ako by to mohlo fakt vyzerať. V tomto prípade Microsoft sme nerobili samostatný vývoj, my sme vlastne robili podporu tohto projektu len čo sa týka na strane user experience, takže samozrejme bolo potrebné, aby mali high fidelity mockups z každej stránky. To znamená, mali sme tam rôzne interácie, ako vidíte, trošku sa potom veci menili a tak ďalej. Potom sme samozrejme menili trošičku farby. No a potom vlastne, čo bolo ale veľmi zaujímavé, niekedy sme už došli do takého štýlu, že sme povedali, OK, už to asi bude kam chceme. No ale vlastne, čo sa deje, ja som tam potom tiež spolupracovala, mali vlastného človeka, ktorý pracoval v user experience. A čo sme sa začali baviť, ja som povedala, niečo mi tam stále chýba v tom. Ako dobre, viem, že máme určitú guideline a viem, že sme tam nedávali žiaden background a tak ďalej, ale teraz, keď to človek vidí, tak tam fakt niečo chýba. A on hovorí, v žiadnom prípade nedávame žiaden background. To nefunguje, my to nechceme a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. OK, tak trošku počúvam zákazníka, tak akože nerobili sme teda s tým nič. No ale potom znova som bola na ich stránke a si myslím, no tak mne to nedá, oni majú takú akože veľmi zaujímavú corporate identity, využívajú fotografiu, tilt shift, takže sme to trošku drillovali ďalej. S tým, že vlastne sme vyšli fakt do takéhoto posledného štádia, kde sme si povedali, toto je fakt posledný high fidelity, takto to bude celé vyzerať. A hovorím, na tomto prípade si myslím, ale mne to tam proste chýba. Jedinú vec, čo mi povedal zákazník, nerobíme žiaden background. Hovorím, skúsime. Prvé, čo sme spravili, je pridali background a zákazník úplne bol hotový z toho, v pozitívnej teda zmysle. To znamená, že vyhrali sme taký malý battle na strane dizajnu, keď sme vlastne mali celý ten user experience trošku vyriešený. No a vlastne pokračovali sme ďalej a s tým, že vlastne táto aplikácia trvala vývoj, by som povedala, tej user experience fáza asi nejaké 2 mesiace. No a potom samozrejme sa to dalo na zákazníka. No a vlastne tu nás sa potom vidia tie už finálne screens z tej aplikácie, ako to potom fakt vyzerá pre našich zákazníkov. Ako hovorím, za normálnych okolností robím ja ten user interface design, práve preto, že vlastne niekedy to teda nie je ten skillset, ktorý je na strane partner. Tentokrát to vlastne robil partner, takže všetko sa robilo úplne na strane, že sa robilo high fidelity Photoshop. Zaujímavé je, ukážem vám hneď potom ďalší príklad, ako to potom vyzerá, aké sú tu jednotlivé stages, keď sa teda nerobí ten user interface na našej strane. Takže tu ešte trošku pár screenshots z toho a dostávame sa veľmi rýchlo k trošku inej firme. Firma Temenos. Neviem, koľko z vás to poznajú, možno pár teda tých, čo sú v bankách. Temenos je firma, ktorá je najväčší svetový líder, čo sa týka core banking. Core banking sú tie systémy, ktoré bežia v bankách v backend. To znamená, že vlastne oni majú asi okolo 1000 rôznych bank po asi 130 krajinách na svete, na ktorých bežia celý ten systém.
a je to veľmi zaujímavé. To znamená, asi 30-40% celosvetových bank využíva ich software na backend. Je to teda ako dosť zaujímavé číslo. No a s čím my sme vlastne prišli ku nám, je, že Temenos a MySQL sú také trošku, by som povedala, konkurencia. A my sme už spravili ten release ohľadom MySQL. To znamená, už to bolo publikované, už to bolo predávané, už potom boli brožúrky. A zrazu ku nám prišlo Temenos a hovorí, my chceme také isté, ale lepšie. Tak začnite teraz trošku taký malý boj. To znamená, ako sme začali s Temenos. Začali sme vyvíjať trošku podobnú aplikáciu, ktorá sa volala Treasury Trader. A asi sa nám aj trošku podarilo to lepšie postaviť. Ako sme začali? Postavili sme si veľmi jednoduchú nejakú storyboard, ako by to vyzeralo, ako ľudia by pracovali s týmto. To znamená fakt od toho úplne najzákladnejšieho research, kto to bude využívať, ako to bude využívané a tak ďalej. Potom sme začali s určitou fázou nejaká data discovery, keď sme sa vlastne opýtali, ako vyzerali dáta, respektíve ako vyzerajú dáta teraz. Toto mi poslali. Tak si myslím, OK. Challenge accepted. No a začali sme, tak samozrejme taká fáza, hovorím, ja som trošku sa vyznám do finance a tak ďalej, ale predsa len to nebolo jednoduché. To znamená takéto domain, takéto fakt špecifické vzdelanie, čo sa týka financií. Riešili sme to tak, že mi bol daný na taká úplne counterparty analyst, ktorý sa vlastne 100% vyzná do týchto čísel. A chudák, ja som ho bombardovala každým dňom otázkami a myslím si, že na konci by som už mohla sama robiť ten job analistu. Ale jednoducho po určitom nejakom 2 týždňoch takýchto data discovery, rôznych user stories, čo by sme to mohli postaviť, aká by bola naša experience pre našich zákazníkov, sme začali stavať prvé veci. Opäť, veľmi rýchlo u zákazník je v Londýne, to znamená, robili sme nejaké prvé wireframes, ale zrazu mi vlastne prišlo, že ako som im to ukazovala, mali sme nejaký problém. A ten problém bol následovný. Túto aplikáciu sme začali písať asi pred rokom a pol a išlo o to, že vtedy ešte Windows 8 nebol až taký známy, respektíve bol známy, ale táto firma ho vôbec nevyužívala. A ja im ukazujem tieto screenshots, ja im ukazujem, ako by mohla byť táto user experience, ale jednoducho nikdy som nedostala ten feedback, ktorý som potrebovala. Vždycky to bolo niečo, no ale bude vedieť, ako sa to používa, bude vedieť, ako sa robí toto vpravo, vľavo. Tak jednoducho, čo som sa rozhodla spraviť, trošku to spraviť interaktívne a opäť možno trošku sa pozrieť na to, akým spôsobom sa veľmi rýchlo, toto bolo vlastne robené v priebehu, by som povedala, jedného dňa, ani nie, to bolo asi pár hodín, to len všetko hodí dokopy. Rozhodli sme sa spraviť trošku taký interaktívnejší wireframe, ako by to mohlo teda fakt vyzerať v týchto spôsobom. S tým, že vlastne toto bola grafika, čo bola robená za pol dňa, takto sa to nejakým spôsobom animuje, ide to správa doľava a tak ďalej. Potom vlastne user sa dostane do nejakej podstránky, tam má nejaké informácie, tieto informácie môže si určitým spôsobom nejakým interaktovať a tak ďalej. Máme nejaké ďalšie stránky, tuto funguje nasledovne, máme tam určité animácie a zrazu zákazník si povedal, OK, tak to si už viem predstaviť. To znamená, že opäť taká naša lesson learned je, že jednoducho, keď nedostávame ten feedback, my sme to trošku podcenili zo strany Microsoftu, hneď sme vlastne očakávali, že naši users budú vedieť, ako s tým používať, ako zachádzať s tým Windows 8. Tak hovorím, taká naša lesson learned bola, niekedy trošku sme očakávali až príliš veľa od našich zákazníkov a to znamená, museli sme zobrať jeden krok späť. A buď vytvoriť vlastne, hovorím, začali sme takúto cestu týmito interaktívnymi wireframes, ktoré sa robili fakt pred zákazníkom veľmi rýchlo. A fakt nám to uľahčilo takúto cestu, akým spôsobom vysvetliť a evangelize celý ten Windows 8. V jednej chvíli sme si povedali, OK, máme určitú sitemap, ako to bude vyzerať, aké veci sa vlastne budú ukazovať na tej aplikácii. No a potom sme sa dostali do takej ďalšej stránky, kde sme si hovorili, OK, tak ako bude vyzerať opäť design. Zákazník povedal, OK, oni majú nejakú corporate identity, ale ako není to nic moc. Firmu nejakú nie sú ochotní za to zaplatiť, čo sa týka design. OK, tak to sme len akože tak pozerali. Tak sme si povedali, OK, tak my im trošičku pomôžeme. To znamená, že ja som sa trošku na to podujala. No a začali sme robiť také základné dizajny na základe tejto mood map. S tým, že vlastne potom sme sa pozerali na nejaké prvé wireframey, ako by to mohlo vyzerať vo Photoshope, potom trošku samozrejme ďalšie dizajny, niektoré boli škarečie, niektoré horšie. No a škarečie, niektoré lepšie, tak som to myslela horšie a horšie by bolo dosť zlé. A potom vlastne sme skončili s týmto. Toto tu už na čo sa pozeráte, hneď vám potom môžem aj ukázať demo z týchto aplikácií.
je konečná verzia tejto aplikácie. Opäť vlastne dáva to nám kompletný prehľad v našich financiách, ako vlastne máme portfólio, ako to funguje s našimi assets, s našimi liabilities. Táto aplikácia spravila, myslím, taký dosť zaujímavý okruh, čo sa týka marketingu a tak ďalej. Ukazujem vám nejaké ďalšie screens z tohto. No a čo teda mňa asi najviac prekvapilo, toto bola plná aplikácia, ktorú teda ja som sprevádzal úplne od začiatku až po koniec, to znamená celé to data, discovery, personas, wireframes, high fidelity Photoshop, nech si ľudia vedia niečo predstaviť. A vlastne ja som robila aj celkový user interface development. No a o tom bolo teda moje väčšie prekvapenie, keď aplikácia bola vydaná 17. augusta, už dokonca minulý rok. A zrazu, keď sa človek pozrie a ide na Windows blog je jeden z našich najčítanejších blogov, ktorý existuje. A moja aplikácia tam bola hodená ako example, že jednoducho jedna z takých tých top of the line, keď sa príde, čo sa týka financial services. No ale nie len to. Asi o týždeň na to, potom vám ukážem ďalšie príklady, som letela k môjmu ďalšiemu zákazníkovi Lufthansa Systems v Zurich a zrazu prídem na letisko, asi prechádzam tak terminálom, úplne hlava niekde inde a zrazu sa pozerám a si myslím, to je niečo veľmi známe. Ako niečo mi to fakt pripomína. Samozrejme Švajčiarsko, Temenos a tak ďalej, Credit Suisse. Zrazu sa pozerám, môj dizajn v termináli úplne 10x2 metre, tak to bola taká chvíľka, kde ma trošku zahrialo pri srdci. Každý sa tam na mňa pozrel, čo si tam fotím, si povedal, OK, blbeček nejaký. No ale tak bolo to také zaujímavé, že som povedala taký high level v mojej kariére, ale s touto aplikáciou ešte teda to išlo trošičku potom ďalej. Temenos sa tak veľmi páčila táto aplikácia, že sme sa teda hneď rozhodli vyvinúť ďalšiu suite of aplikácií. Mám tu na nich screenshots, ale ukážem vám to najradšej asi live, myslím si, že to bude úplne najjednoduchšie. A keďže tu musím teraz zmeniť view, tak sa na to pozrieme spolu. Ako to teda vyzerá. Dáme si to na duplicate. Uvidíme, čo to spraví. Super. Tak, čo sme vlastne dosiahli s Temenos, bolo veľmi zaujímavé. Toto bol náš prvý krok. Temenos Treasury Trader Dashboard bol úplne prvý step. A zrazu oni proste prišli a úplne si uvedomili, aký majú svet, ktorý je úplne ešte neprebádaný, čo sa týka Windows 8. A jednoducho, že môžeme vytvoriť určitý ekosystém, ktorý nám to všetko spojí. To znamená, na celý tento dashboard, ktorý vám môžem samozrejme hneď ukázať, fungovalo to následným spôsobom. Vôjdem tu mám určitý prehľad, aké mám limity, aké je cash flow v mojej banke, aké máme net present value, koľko deals som robila v ktorých oblastiach a tak ďalej. Holdings, čo je napríklad najzaujímavejšie, pozrieme si napríklad tu na to FX and Trader, v tomto ste videli napríklad aj animáciu. No a vlastne človek sa takýmto spôsobom môže robiť nejakú určitú data discovery, pozerať sa, aké má vlastne veci, aké má portfólio a trošku sa s tým hrať. Ale teraz vlastne dajme si otázku, čo keď ja som trošku v inej fáze a chcem si vlastne už nejaký analýz a chcem robiť nejaký trade. To znamená, chcem napríklad predať euro a chcem za to kúpiť napríklad Canadian dollar. Na to vlastne sme potom vytvorili aplikáciu, ktorá sa volá FX Trader. A bola to vlastne aplikácia, ktorá nadväzovala priamo na túto. To znamená, my už sme mali hotový dizajn a bolo to vlastne otázka veľmi jednoducho vlastne pripraviť celú túto aplikáciu, ktorá je úplne jednoduchá, má vlastne dve podstránky. Dajme si tomu, že napríklad teraz chceme predať, ako hovorí napríklad euro a s tým, že vlastne ale chceme kúpiť niečo iné. Napríklad dajme tomu, že to je švajčiarsky frank, s tým, že úplne veľmi jednoducho, 1 milión, nejakú counterparty, to je jedno. A zrazu hneď vidíme, aký impact by mal tento trade. To znamená, ja som ešte tento trade nerobila, ale hneď vo vizuálnej forme vidím, ako to vyzerá, čo mám aký má to výsledok, sú nejaké limits prelomené, to znamená, beriem si viac peniazy, ako môžem a tak ďalej. Keby ste videli bohužiaľ, vždycky si budem asi hlavu trepať, že nemám teda žiadne veci, ako toto vyzerá predtým, pretože nemám teda na to nejaký access momentálne už. Toto tu sa robilo asi na nejakých rôznych 6 podstránkach, je to tu na pár krokov, s tým, že vlastne klikanie, všetko, keď sa chcelo niekde inde pozrieť, vrátiť sa späť, nemalo to žiadnu kontextuálnu informáciu, človek nikdy nevedel, aký má výsledok tento deal a jednoducho týmto tu sme to veľmi uľahčili a bolo to, hovorím, taký ďalší door opener na ďalšiu aplikáciu.
Opäť taký trošku iný príklad, onboarding. Temenos v živote nerobil niečo, čo by bolo pre front-facing. A zrazu my sme im ale otvorili taký svet, že si povedali, fíha, tak to sa teda na to musíme pozrieť. Dajme tu máme tu na taký, toto je len offline demo, ktoré teda funguje aj tak. Ja tu mám trošku také zakodované niečo, nejaké detaily. Tak sa pozrieme ďalej, ako to vlastne vyzerá. Mám tu na môj stylus, tak sa tu môžem podpísať. Uvidíme, či to bude fungovať. Teraz som si dala ID, ježiš. No, dobre, dáme tu na takto výsek, nech mi len tam čielo vidno, chvála Bohu. No, tak to bolo Picture ID, nevadí. Dajme tomu, že som to všetko zadala do toho. Opäť prehľad informácií, aké máme terms and conditions a tak ďalej. Koniec koncov finalize. Čo bolo veľmi zaujímavé, jednoducho táto aplikácia pracovala s určitým upselling model. To znamená, na základe informácií, ktoré som dala, ja som napríklad tam dala, že mám 2 deti a tak ďalej. Aplikácia vie, dala som tam, že napríklad bývam len v prenajatom byte, tak hneď na základe tých informácií, ktoré som dala, v tomto momente jednoducho mi dáva produkty, ktoré by mohli byť aktuálne, alebo respektíve hodné k tomu, čo som ja zadala do týchto informácií. Takže vlastne to bolo tiež niečo také nové, že jednoducho tento tablet môže ostať v rukách toho človeka, ktorý vlastne v tej banke. Medzi tým ten pracovník si niekam odbehne, on si tam niečo vytlačí, počítač je zabezpečený, to znamená, že tam nič nehrozí a jednoducho človek môže pokračovať ďalej a vlastne nalákať sa na nejaké ďalšie produkty, napríklad keď má dieťa, vytvoriť nejaký savings account a tak ďalej. Tak vrátime sa trošku potom, ako sa to celé vyvinulo ešte úplne ďalej. Preskočíme tu na pár slides, teda skončíme napríklad tu na. To znamená, že takto sme skončili, my sme vytvorili asi nejaké 4-5 aplikácií pre Temenos, nie všetky som ukazovala. A zrazu mi prišla v máji tohto roku pozvánka, že mám ísť do Ríma. Temenos, pozvali si ma tam, nech trošku im porozprávam o aplikáciách. Som si OK, tak zaujímavé, poďme sa na to pozrieť. Zrazu, počas VK Keynote, boli sme na stage a tieto aplikácie vyhrali pre Microsoft Innovation Award of the Year. Takže vlastne toto bola obrovská vec. E-mail išiel na ľudí z Microsoft, čo to sú vždy také, že oh my god. Ľudia, čo sú z International, náš prezident Judson, ktorý je prezident North America, na ľudí, čo sú Worldwide Financial Services, znamená takú reklamu, teda človek často nevidí. A hovorím, to bolo opäť taký ten moment v mojej kariére, kde som si povedala, OK, tak za toto teda stojí. Takže toto bolo trošičku o Temenos. Poďme sa ale trošičku pozrieť možno na iný segment. Lufthansa. Párkrát som to spomenula. Robili sme veľmi zaujímavý projekt, ktorý teda ešte stále beží. Ukážem vám aj demo, ktoré je také v takej tej beta verzii. Dúfam teda, že všetko bude pracovať tak, ako má pracovať. A Lufthansa Systems. Trošku možno vám dať také maličké o tom, čo to je Lufthansa Systems, pretože Lufthansa Systems nie je hneď Lufthansa, to znamená títo tuna, je to len dcerská firma Lufthansa veľkej Eurolinky a oni vlastne vytvorili sa tak, že v nejakom roku 95 sa rozhodli odlúčiť a celé IT department, čo bolo, sa odlúčili a vlastne vytvorili vlastnú firmu, ktorá produkuje software nielen pre Lufthansa, ale vlastne, keď sa tu nám pozriete, pre 70 euroliniek na celom svete. To znamená, oni si povedali, keď my už vytvárame software pre letušky, pre pilotov, pre našich užívateľov, prečo by to mala byť využívané len pre Lufthansa? Prečo nemôžeme vytvoriť nejaké white labels produktov, ktoré vlastne budú využívané pre všetkých ostatných? A tak to vlastne vzniklo, že sme sa dostali do spolupráce s Lufthansa Systems, prišli ku nám, máme produkt, ktorý už funguje na iPad, prosím, pomôžte nám dať toto solution na Windows 8. Začali sme opäť nejakým user research s tým, že vlastne sme sa pozreli, ako vlastne funguje celý ekosystém lietadla. To znamená, že máme tam určitých pilotov, máme tam určitých pasažierov, máme tam určité letušky, ktoré vlastne spolupracujú. A čo by bolo vlastne také trošku iné na tomto projekte, je, že vlastne my sme nevošli do firmy Lufthansa Systems do consulting s tým, že vlastne toto je daná úloha a pozrieme sa len odtiaľ potiaľ. Zrazu my sme tam videli obrovské synergie. To znamená, predstavte si, že vy sedíte na vašom sedadle, objednáte si niečo cez váš vlastný tablet, že by ste chceli napríklad nejaký drink. Tento drink, táto objednávka sa objaví na obrazovke napríklad vašej flight attendant a tak ďalej. Proste je vám to prinesené. Zrazu to nebolo len o tom, že čo vlastne robí len tá flight attendant, my len už nerobíme ten jeden software. My sme zrazu začali sa pozerať na úplne celý ekosystém lietadla.
a vytvorili sme si určité personas a snažili sme sa pozerať problémy, ktoré sa snažia riešiť. Tak pozrieme sa napríklad na pilota. Toto je napríklad pilotka Emily, ktorá vlastne má určité problémy. A rozprávali sme sa s pilotmi a hlavný problém, teda, ktorým oni majú. Neviem, koľko z vás sa teda vyzná 100%, čo sa týka aviation a tak ďalej, ale vlastne čo oni majú. Neviem, či ste videli, určite v každom nejakom filme vidíte, každý pilot so sebou ťahá 18-kilový kufor. Poznáte to? Vidíte to? Zdá sa to nejaké známe. Každý jeden má taký obrovský kufor a každý si myslí, fíha, čo to tam majú. Pred 10 rokmi možno asi nejakých 1 000 000 švajčiarskych frankov, teraz už asi nie. Je to kufor, ktorý váži 18 kg a je veľmi zaujímavý, pretože tento kufor sa volá Electronic Flight Bag. Electronic Flight Bag je niečo, vlastne sumárum, ktorý má každý pilot so sebou a obsahuje všetky mapy všetkých letísk, ktoré sú v nejakom proste, patria napríklad pre Lufthansa, tam kam Lufthansa letí, tak vlastne ktoré sú ich letiska, ktoré využívajú a sú tam všetky mapy pre pilotov. To znamená, ako majú letieť, aké sú, napríklad čo som ja všetko nevedela predtým je, že dokonca existujú niečo také ako diaľnice hore v nebi. To znamená, že nie len ako máme diaľnice doma, si predstavte, že jednoducho nemôže každé lietadlo prísť na letisko a preletieť správa zľava, z hora dola. Všetky oni majú vlastné diaľnice a každé letisko má dané určité nejaké 4-5 diaľnic, ktoré fungujú. Každá krajina má určité koridory, to znamená na Slovensku to sú všetko dostupné dáta, ktoré si viete pozrieť. Na Slovensku sú určité koridory, začínajú sa niekde hore, Sliač, idú niekde dole, Poprad, proste križujú Slovensko a každé jedno letisko, ktoré prelieta cez Slovensko, musí napríklad v momente, keď priletí na hranicu Slovenska, musí povedať, hlasím sa do oblasti Slovenska, potom nejakých 30 minút letí s nami, naši ľudia zo Slovenska, z našej letovej veže ich teda sprevádzajú, potom sa odhlásia, povedia, ideme do Rakúska, ja neviem, ideme do Nemecka, ideme do Česka a tak ďalej. Takže vlastne toto sú veľmi zaujímavé veci a piloti to musia mať. Oni vlastne musia so sebou ťahať tento 18-kilový kufor, pretože asi dokonca pred 2 rokmi nebolo povolené, a to si musíte predstaviť, celosvetovou leteckou inštitúciou nebolo povolené, aby sa využívali elektronické veci na využívanie takýchto map. Z dôvodu, môže tam byť nejaký problém, môže tam byť nejaká malfunkcia a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Jednoducho nedávali dostatočne dôveru týmto devices, aby jednoducho človek mohol povedať, 18-kilový kufor nechávam doma. Takže to bolo také zaujímavé. Čo my sme dosiahli, je, že Surface, ktorý napríklad mám tu na Surface 3, Surface Pro 2 a tak ďalej, sú jedných z ďalších tabletov, ktoré sa nám v posledné 2 roky podarilo dať a že sú 100% secure devices, ktoré sa používajú v kokpite a 100% na nich môžu bežať aj takéto kritické systémy. Napríklad včera bolo oznámenie, Austrian Airlines kúpilo 6000 tabletov Surface Pro 3, kde vlastne bude bežať tento software na ich tabletoch. Zaujímavé veci, už keď sa pozrieme, čo to vlastne znamená 18 kg, v aerolinkách sa všetko prenáša, koľko niečo stojí. A každé 1 kilo, ktoré je na palube lietadla, stojí peniaze. Keď sa človek prepočíta, už len to, že 18 kg je 7,5 metra papieru. To znamená, oni na to minú 900 stromov ročne, len na niečo takéto, aby to vytlačil. On sa to musí vymieňať. To nie je také, že sa to teda akože založí a je to tam 5 rokov. Sa musí vymieňať. Ale nie len to, 18 kg sa veľmi ľahko preloží, koľko by to stálo ročne Aerolinku, keď musia ťahať 18 kg navyše. A my sme si to prepočítali. To znamená, 18 kg na nejakú priemernú Aerolinku vychádza na 326 000 galónov kerosínu, to znamená leteckého paliva. A to sa prepočíta na 1,2 milióny dolárov s tým na jednu Eurolinku ročne, čo môžu ušetriť, keď si týchto 18 kg nedajú na lietadlo. Takže to bol taký prvý problém, ktorý sme sa pozerali. Druhý problém, veľmi zaujímavý, letuška. Neviem, či ste si znova všimli, letíte z Eurolinkou a všade lepia také papiere. Kto ste, aké máte, koľko máme frequent flyer, koľko máme home circle a tak ďalej, kto má aké jedlo. 55 krát sa to pred letom vytláča, pretože sa informácie veľmi rýchlo menia, posledné bookings, checkings a tak ďalej. Opäť niečo nenormálne, takýmto spôsobom manažovať lietadlo. Veci, na ktoré sme sa pozerali, need naše flight, naše letušky je, chcem mať jeden systém, ktorý mi pomôže manažovať všetko naraz.
A v konečnom dôsledku mali sme samozrejme aj nejakého pasažiera, to znamená asi takých 90-100% nás. 85% ľudí, takýchto vlastne pasažierov povedalo, že jednoducho oni by si prijali, aby mohli používať vlastný tablet na využívanie entertainment systems. Tak my sme sa pozreli, robili sme ku všetkým trom niečo, ale čo by som vám teda chcela ukázať, je software, o ktorom som rozprávala, je teda pre letušky. Takýmto spôsobom sme začali. Toto vlastne bola aplikácia, ktorú sme dostali, čo sa týka iPad. Začalo to vlastne tak, že jednoducho človek vidí úplný prehľad. Dúfam teda, že tamto strana sa teda necíti nejako, ale tu napríklad máme kalendár, kam letím, aké sú moje ďalšie letiská, aké mám nejaké rotations, čo musím robiť, to-dos, kde spím, aké je počasie, kde sa stretávame s tímom, aké je obsadené lietadlo. A s tým, že potom tu mám ďalšie veci, kde môžem napríklad sa pozrieť, s kým letím, aké majú pozície, kto rozpráva akými jazykmi, kde letia pasažieri, môžem ich presadiť, ale koniec koncov napríklad aj robiť nejaké reports. Tam máme nejaké ukážky, ako to vyzerá. No a vlastne toto bola aplikácia, ktorú sme dostali a povedali, postavte nám to na Windows 8. OK. Samozrejme, prvá requirement bola presne ako iPad. Jasne. Tak sme teda znova začali trošku evangelizovať, ako vlastne funguje Windows 8 a ako by to teda mohlo vyzerať na Windows 8. Trošku sme sa naučili, ako to vlastne funguje s takýmito zákazníkmi, ktorí prvýkrát robia nejaký software na Windows 8. Takže týmto spôsobom sme si to trošku fakt zanimovali a ukázali sme to na základe prezentácie, ako by niečo takéto mohlo vyzerať. Opäť wireframey robené veľmi rýchlo, proste fakt len na validáciu, ako by to mohlo vyzerať. Takže tu vidíme trošičku také tie úplne prvé stages, ako by mohla vyzerať táto aplikácia na Windows 8. S tým, že napríklad tu sa vyberáme vždy nejaký duty plan, ako by to mohlo vyzerať, kde si vyberám, kde letím, kam letím, kde sú moje destinácie a tak ďalej a tak ďalej. 3, 4, 5 mesiacov neskôr sa pozráme na prvý High Fidelity Photoshop screen. To bol boj. Každá jedna vec cez libraries, napríklad veci, čo sa človek naučí, hej. Si predstavte, oni nám dali asi, ja neviem, takéto requirements, to malo asi 500 strán. Išlo tam o to, že napríklad letušky musia mať vždycky prístup ku všetkým možným announcements. Ja som si zase niekedy pozrela také cez tie announcements, čo oni niekedy robia, klasiku, čo všetci poznáme. Tu sú security bells, takto sa zatvorí, otvorí. A zrazu sa pozrieť na tie announcement a zrazu tam je také, že keď máme niekto nám zomrie na palube, potrebujeme ja neviem, pilot nám zomrel, čo robíme, keď hľadáme pilota medzi pasažiermi, čo povieme ľuďom a jednoducho, čo povieme, keď nás zasahne blesk, keď padáme. Tak som si tak prečítala a som si povedala, no, asi trošku začnem mať väčší rešpekt voči flight attendants, keď vlastne si pozriem, na aké situácie musia byť ready. Tak pozrieme sa možno na tú aplikáciu. Mám tu samozrejme nejaké screenshots, ale opäť asi si myslím, že keď vám niečo ukážem, tak to asi bude o mnoho lepšie. Tak sa na to pozrieme. Tak. Ako hovorím, je to ešte stále taká... Už je to teda beta, už sa to teda ponúka a tak ďalej, ale my sme tam teda začali pridávať, je to vlastne už momentálne 3. milestone a opäť som chcela ukázať najnovšiu verziu, tak je to také trošku, že ešte sem tam to trošku crashne a ešte to sú dáta také, že nie je to ono na základe tých nových dát. No ale pozrieme sa na to. Tu vidíme opäť nejaké mock data, to ešte nevyzerá nejako úplne skvelé. Ale ide vlastne o to, vyberám si, kam letím. Napríklad mám tu na let Frankfurt-Budapešť. Keď si vyberiem tento let, prvé, čo vidím, je, kam letím. Tu napríklad nemáme internet, ale normálne tu je mapa ukázaná. To znamená, letíme Frankfurt, Budapešť, aké je počasie, aký je rozdiel času, aké máme dokumenty. Dokumenty, ktoré ma najviac zaujímajú, si môžem napríklad dať tu hneď na plochu. Veľmi rýchlo, napríklad toto sú všetky tie listy, ktoré oni majú. Automaticky sa stiahujú zo serveru, nemusím nič updateovať, môžem si tu nadávať poznámky, čo ako sa mi páči. Vždycky to je tam uložené. Zaujímavé, čo je, sú napríklad tieto cabin crew. Cabin crew je vlastne prehľad všetkých osôb, ktoré vlastne pracujú na tomto lietadle spolu so mnou. Tu som sa trošku s tým hrala, tak napríklad pozrieme sa, ako to funguje. Ja napríklad musím teraz dať nové pozície mojim flight attendants. Znova vidíme, ktorá má akú farbu. Červená znamená first class, modrá znamená business class, zelená znamená economy class.
Tuto je ešte trošku taký iný, už to máme trošku farebne inak robené, aby to teda bolo ešte viac dávalo najavo, ktoré to je class. Jednoducho tu ide opäť o tom, kto má akú pozíciu, kto predáva čaj, kto rozpráva jazyk, kto robí predaj a tak ďalej. A toto sú všetko vlastne úlohy, ktorú má na starosti jeden z flight attendants, ktorý sa volá teda purser. Samozrejme pri cabin crew to nekončí, máme tam určitých passengers, o ktorých sa musíme tiež starať, to znamená celé lietadlo. Čo jedia, ako jedia, aké majú filtre, kde sedia, ako ich presedíme a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne toto je taká aplikácia, na ktorej sme teraz trošku tak nejaký čas robili. Hovoríme, že stále to je nejaké inkonzistie. Znova máme taký dokument, ktoré majú všetky možné bugs a ešte stále tam vidím veci, kde si hovorím, OK, neviem, či som to vôbec mala ukazovať. Ale tak aspoň, aby ste videli, ako to vyzerá, ako vlastne fungujú takéto trošku väčšie projekty, čo sa týka Microsoftu. Dostávame sa k takému trošku koncu, už aj časovo. Čo sme sa naučili? Čo možno niečo, čo by ste sa tiež mohli naučiť, zobrať si k vašim klientom? Čo sme sa naučili hlavne pri Lufthansa Systems bolo, veľmi často jednoducho sa pozeráme len na nejaký problém, ktorý nám bol daný. A my sa vždy pozeráme, my to vždy prikladáme ako taký príklad, že príde napríklad do lekárne, hej, a poviem, tečie mi nos, tak príde, otočí sa lekárnik, niečo si vyberie, pretože som povedal, že mi tečie nos, podá mi kvapky. Týždeň znova mi tečie nos, nič mi to nerieši, prídem znova sa otočí, znova tam niečo pohrabe, znova mi dá niečo iné, ale jednoducho on sa fakt ma nepýta, čo je ten problém, hej, a možno, že nos mi tečie kvôli tomu, že ja neviem, nenosím ponožky alebo papuč, ja neviem čo, hej. A jednoducho nehľadáme ten problém, ktorý fakt môže spôsobiť určité nejaké inkonzisty, čo sa týka toho softvéru. A čo sme sa teda my naučili, je, že keď máme nejakých customers, tak určite investujeme trošku času, aby sme spoznali celý ekosystém. A ten celý ekosystém sa nezačína len aplikáciou. Ja som na začiatku hovorila, že tá user experience sa začína pred, ale aj potom, ako sa skončí vlastne tá interakcia s tým device. A tu sme sa znova začali pozerať na iné problémy. Predstavte si, že napríklad na strane pasažierov aplikáciu, ktorú sme robili, si môžete napríklad stiahnuť z Windows 8 Store, sa volá Entertainment Onboard System. Môžete si to stiahnuť, pozrieť sa. Funguje to tak, že napríklad v dnešnom dobe už na niektorých airlinkách nepotrebujete žiaden entertainment system. Vybalíte si vlastný tablet, na tom tablete si stiahnete aplikáciu, keď ste pripojení na internet, ktorý je hore na lietadle, ktorý je zadarmo, samozrejme, keď to airlinka ponúka. Môžete pozerať filmy priamo na vašom tablete. Na vašom tablete si môžete dopozerať film 24 hodín po tom, čo priletíte a tak ďalej a tak ďalej. Keď nemáte tablet, to znamená, že už niektoré airlinky nemajú entertainment systems, oni si tam chodia s takým furikom a podávajú vám tablety sprava doľava a za napríklad $10 si môžete takýto tablet požičiať. Ale teraz ďalšia otázka bola, OK, tak máme taký, neviem, jak sa volá, furik, nie furik. No, taký vozík, alebo čo to je? Furik. Tak ten furik sa musí nejako nabiť. To znamená, predstavte si, že tam máme naskladaných 50 tabletov. A kde nabíjate veci na lietadle? Vidíte tam preboha každý centimetr je nejako zastávaný. Opäť ja letela som, rozprávala som tam s letuškami 12 hodín na letoch, strávili sme spolu veľa času. A to bol ďalší problém, ktorý si myslíme, síce na jednej strane super napísať aplikáciu pre našich zákazníkov, kde povieme, hej, oni si môžu stiahnuť a požičať tablet. A na druhej strane sa ale musíme pozrieť na to, OK, ale tak kde budeme nabíjať 50 tabletov? Vymysleli sme opäť také riešenie, že taký, čo oni majú taký ten voziček, kde podávajú jedlo, tak ten bol prestávaný na to, že jednoducho je tam nič iné, len 50 slotov. A každý jeden tablet Surface Pro má taký obal okolo seba a ten obal jednoducho sa príde, zatlačí, v momente, ak je zatlačený, celý tablet sa wipeuje, dá sa tam nový clean build, to znamená, aj keby tam ten predošlý zákazník niečo robil, čo tam nie je také, že OK, a všetko sa nabije, pri ďalšom sa on príde, vyloží sa celý vozík, dá sa nový vozík a všetci sme hotoví. To znamená, že to sú také veci, ktoré sme sa teda naučili. Netreba sa pozerať vždy len na to, čo je, ale možno sa pozrieť aj na taký ten big picture, čo sa deje. Druhá vec, seeing is believing. To znamená to, čo sme hovorili na začiatku, že vždy sme mali taký ten problém. Dostávali sme feedback o veciach, ktoré sme si vôbec nemysleli, že by bol vôbec nejaký problém. A problém bol to, že niekedy, ale to je možno taká špecifikum na Microsoft, boli sme trošku rýchli, keď išlo o to, akým spôsobom je tá adoption rate, čo sa týka Windows 8. A seeing is believing, tým chceme povedať to, že veľmi často nám pomohlo jednoducho fakt postaviť úplne low fidelity, nejaké mockups, nejaké wireframes, dať to pre zákazníka a fakt mu ukázať nejaké interakcie, úplne v stages, kde hovorím, pracovali sme na tom 3, 4, 5 hodín. A posledné, čo som sa naučila, veľmi zaujímavé, ako sa dá pomôcť vašej obľúbenej aerolinke.
Predtým, keď sa pamätáte o pilotoch, som rozprávala, že jeden kufrík má 18 kg. 18 kg znamená za jeden rok, čo sa týka paliva, asi okolo 1,2 miliónov dolárov. Keď chcete vy pomôcť vašej obľúbenej aerolinke, tak sa choďte pred letom vycikať. A teraz nežartujem. Keď sa pozriete, priemer aeroliniek je, na jednu aerolinku pripadá asi priemer okolo 80 pasažierov, čo sa týka na jeden let. Keď sa 80 pasažierov ide každý vycikať, tak máme dokopy, keď sa to dá 800x300 mm, dáme tomu, plus minus, máme asi okolo 16 kg. 16 kg znamená, keď sa pred každým letom každý jeden pasažier ide vycikať, ušetríme 1,2 milióna dolárov. Takže ďakujem pekne, dúfam, že sa vám teda páčilo, pár príkladov a keď teda sú nejaké otázky, tak sem s nimi. Ja moc ďakujem za veľmi zaujímavý príspevok a myslím si, že skutočne pár otázok môžeme, takže... Ja som sa chcela spýtať, ako sa teda oznamuje pasažierom, ak dáme nového pilota, alebo pilot zomrel. V šoku som sa k čítaniu ani asi nedostala. Neviem. Všetko možné tam bolo, už keď si konkrétne nepamätám, hovorím, oni tam majú asi 500 oznamov na rôzne veci, tak môže sa pozrieť a poviem ti. Ďakujem za naozaj veľmi zaujímavú a podnetnú prezentáciu. Ja za seba môžem povedať, že vždy k okienku, takže potom musím vycikať predtým. Ale to, čo by ma naozaj zaujímalo, je, že vy ste hovorili o tej fáze, ako sa to navrhne. Robíte potom, alebo čo robíte, že keď už sa tá aplikácia používa, a či tam teda existujú u vás aj v tomto smere nejaké spätné kolečka? Super otázka. Akým spôsobom vlastne potom sa pozráme, ako sa využíva aplikácia? To je niečo, čo napríklad boli presne 0 dáta, čo sa týka iPad. Oni jednoducho to spravili tak, ako to hrozné bolo, musím poslovať, a to je... Myslím si, že teda Apple nemá zlé devices. Aplikácia bola zlá. A problém bol hlavne, že oni si vôbec nerobili žiadne hlavu, čo sa týka usability testing, čo je využívané, čo nie. To bola prvá vec, čo sme sa teda snažili zmeniť na Windows 8. A prvú feature, ktorú sme teda my implementovali len na strane, aby sme videli, akým spôsobom sa využívajú features, ktoré sú vôbec využívané a tak ďalej. Implementovali sme do aplikácie určité logging systémy, ktoré jednoducho nám využívajú, posielajú dáta na Lufthansa Systems, aby jednoducho si vedeli pozrieť, ktoré features sú používané, pretože veľakrát oni do nás hovorí, dali nám dokument, ktorý mal asi 500 strán a každú jednu feature bojovali. Oni potrebujú mať, kopírovať, ja neviem, dáta, aký mám letušky na jednom lete, na ďalší let, ktorý je presne taký istý a tak ďalej. A ja letím s letuškou a pýtam sa, ja neviem, koľko rokov letíte. A ona hovorí, ja neviem, už som Purser už asi, ja neviem, 10 rokov. A hovorím, a koľkokrát ste niečo také mali, že ste leteli presne s tou istou crew, ktoré mali presne tie isté positions? Nikdy. A my sme strávili asi, ja neviem, 3 týždne implementovať feature, aby to fungovalo, aby sme mali všetky synchronization resolutions, aby sme si tam nepredávali dáta. To znamená, prvé, čo sme robili, veľmi dobrá otázka, hovorím, dali sme tam určite logging systémy a aplikácia je momentálne stále, to znamená, ja keď letím, prvé, čo robím, vyťahnem laptop, skočím za Purser, ukážem jej veci, robíme také nejaké ad hoc veci. To znamená, my s Microsoftom už momentálne na tomto projekte spolupracujeme tak, že vlastne ja robím už len reviews tých applications. Toto bola taká tá posledná verzia, ktorá mi bola dodaná. Práve preto mám znova ďalší dokument na neviem koľko XY strán, ktoré vlastne riešia takéto manka. Takéto fakt už teraz ongoing, čo sa týka usability testing, to je momentálne už v správe Lufthansa Systems a oni sa o to starajú. Ale na našej strane sme to aspoň riešili tými logging systémami. Nejaká iná otázka? Ty si napríklad? Ja by som sa chcela spýtať takú veľmi praktickú otázku, že koľko si nalietala a koľko času si strávila na letisku?
To sme teda nemuseli veľmi riešiť z Lufthansa System, že by nejakým konkrétnym spôsobom, že by mi oni platili lety. Predtým som vám ukázala, my sme 8 ľudia v Western Europe, čo robia user experience. Z tých 8 ľudí sme 6, čo majú veľmi široko postavené spektrum, to znamená, že môžeme spolupracovať v projektoch v každom jednej fáze. To znamená, že ja momentálne cestujem asi, by som povedala, 60% môjho času. Sú to lety medzinárodné cez Afriku, Londýn, Paríž, Zürich, Redmond, New Jersey. To znamená, že tam sme takéto veci veľmi neriešili. Pre mňa to je skôr niečo také, že ja vždy, keď som bola na lietadle, letenie je samozrejme zbieranie bodov a tak ďalej, to všetci asi poznáme, čo často lietame. Veľmi sa tým zaoberám, takže tieto veci som vždy riešila priamo s letuškami a zobrala som si ich a veľa ľudí proste hneď už keď videlo, že vieme im nejakým spôsobom aktívne pomôcť, veľmi rýchlo nám dávali feedback. To znamená, nie bolo to niečo štrukturované, že sme fakt robili nejaké usability study, ja som si vždy niečo pripravila, otázky alebo feature, ktoré sme momentálne implementovali. A pýtala som sa pri takých tých letoch, ale tak koľko som strávila, ja neviem, nejakých 50-60 hodín, čo som určite 4-5 interkontinentálnych letoch to bolo. Ďakujem. Mne sa páčil ten slide, ako ste mali, že designers love develop. A ako vnímate vy opačný vzťah, že ako vývojári majú radi tých návrhárov, keď dostanú ten návrh, ktorý majú vytvoriť. A teda ako to vnímate vy a ako pri tom postupujete, že konzultujete s vývojárom, čo je možné v danej platforme, ktorá sa vyvíja, ako bol Windows 8 časom, čo sa dalo, čo sa nedalo. Super otázka. Ja to môžem veľmi jednoducho vysvetliť. Ja to mám trošičku jednoduchšie. Na začiatku som vysvetovala, ja som študovala informatiku. To znamená, že vlastne ja mám, keď ma niekto postaví pred kód na backend, tak ako nemám problém vôbec rozumieť. Písať už veľmi akože nemusím, ale písať myslím backend code. Ja robím vlastne momentálne už len čisto user interface design, user interface development a user interface design. Na tvoju otázku, ako to vlastne berú oni? Ja si myslím, že čo my robíme, respektíve ako sa hľadáme, aký skillset ľudí hľadáme, keď ide o user experience, čím ďalej vidím takúto tendenciu, že hľadáme ľudí, ktorí sú nie tak, že postavené úplne konkrétne, že povieme, ja som úplne robím len interaction design, robím len wireframes. Nemyslím si, že tak ako agilne my pracujeme v Microsofte, respektíve myslím konkrétne tým v user experience, v consulting user experience, že na to je proste priestor stráviť. Nehovorím, že to je správne, ale jednoducho nie je, zákazník jednoducho za to nie je platený, nám nezaplatí a my nie sme user experience firma, ktorá by sa zaplatila 5 týždňov, aby sme robili nejaký research. To znamená, my hľadáme ľudí, ktorí sú generalists. To znamená, keď si user experience, musíš mať nejaké minimálne základy, čo sa týka na user interface development. To znamená, všetky príklady, čo som ukazovala, napríklad Temenostar v strede, ja som bola tá, čo začala s data, wireframes, high fidelity prototype a s tým, že vlastne ja som robila UI development. Ako to uľahčuje? Ja viem, čo je možné. Samozrejme, možné je všetko, ale vždy sa na to pozeráme, čo je tá value za to, čo sa platí. Hej. Nemôžeme povedať, hej, my vám postavíme neviem čo, ale bude to stáť 5 miliónov eur. To znamená, že vždy, ja keď robím moje dizajny, tak vychádzam z toho, že tam máme určitú value, ktorú chceme poskytnúť za určitý čas. A to znamená, všetky moje dizajny stávam tak, že jednoducho mali by byť dosiahnuteľné jednoduchými metódami. A viem veľmi dobre posúdiť, keď ku mne príde developer a mi povie, neviem čo, zmeniť styling nejakého combo box a dá tam nejaký nový state, mu bude trvať 5 dní, tak mu poviem, OK, chod si to ešte raz načítať, pretože mne to trvá 2 hodiny. Takže je to tak, že máme skúsenosti. Samozrejme sú tam nejaké problémy, keď to je externý partner, ale tam väčšinou sme tam my vždycky pri tom user experience, takže vieme to určite nejakým spôsobom ukočírovať do správneho spôsobu. Takže veľmi pozitívne, keď teda môžem to tak povedať. Máme trošičku už skos, takže ja som slúbila tu na... Dobrý. Nemáte problém náhodou s tým, že mám pocit, že Microsoft nie je vnímaný ako úplný inovátor, že skôr je to veľký kolos, že dokážete presvedčiť zákazníka na začiatku o tom, že vy budete ten, kto mu prinesie inovácie? Super otázka. Ja neviem. Otázka je možno na vás, pretože my
Čo bol náš napríklad problém? Microsoft sa tak nenormálne zmenil v posledných rokoch. Ja som, začala som v Microsofte 2012, to znamená, že už to je trošku viac ako 2 roky, čo tam som. A transformácia, ktorá táto firma prešla, je nenormálna. My trošku máme asi trošku takú skreslenú perception toho, ako sa to mení, pretože samozrejme my s tým žijeme. U nás sa to deje každým dňom, čo my vidíme určité zmeny. A určitým smerom určite aj vidíme, že sa to už odzrkadľuje na našich zákazníkoch. Ja si myslím, že v čom nám oni veria, že my dáme im tú inováciu, je jednoducho to, že proste fakt sme robili v poslednej dobe rozhodnutia, ktoré niektorým smerom možno boli trošku krok doprava, možno niekedy krok doľava, ale jednoducho máme tu na Microsoft Band, máme tu na Surface Pro, ktorá má nenormálny úspech, Windows 10, strašne pozitívne ohlasy, tí, čo majú nainštalovaný Developer Preview. Jednoducho vieme, máme partnerov, máme consulting services, máme ľudí, ktorí sa zaujímajú len o inováciu, máme ľudí, ktorí pracujú len napríklad data research, to znamená, my máme ľudí na consulting services strane, ktorí nemajú nič iné na starosti, len sa pozrieť, aké dáta má používateľ a čo z tých dát vieme spraviť. My máme ľudí, čo pracujú s BI. To znamená, že my ako Microsoft Consulting, keď sa vrátim k tomu, čo nás odlišuje od ostatných, je to, že jednoducho my robíme len Microsoft technológie. A máme tú výhodu, že keď počas tohto development prídeme na niečo, že máme niečo, čo nám stojí v ceste, čo napríklad nám nedovoľuje vytvoriť produkt, aký by sme chceli, my nemáme problém a komunikovať priamo s product team a jednoducho uistiť sa, že jednoducho táto zmena bude v ďalšom development cycle. Innovation, samozrejme, máme tam niečo ešte, čo ukazovať. Ja si myslím, že firma je veľmi inovatívna, ale je to len otázka, akým spôsobom sa to bude prezentovať. Na Slovensku som si toho vedomá, že možno firma Microsoft nemá možno až takú silnú prezenciu, ale tak mení sa to. Ja si myslím, že to určite mení a zákazníci to určite aj vidia a ja si myslím, že našimi najnovšími produktami to 100% dokazujeme. Taká diplomatická otázka, odpoveď, neviem, čo iné si. Keby bola veľmi krátka otázka, tak by sme si možno ešte poslednú mohli dovoliť. Skúste to zakričať. Ja by som chcel opýtať, že keď to klient platí, takže kto má posledné slovo, či ten profesionál z oblasti UX alebo klient? Otázka bola, že keď to klient platí, kto má posledné slovo, či to je klient alebo user experience. Väčšinou je to tak, že samozrejme zákazník je náš kráľ, ale nie vždy. Takže je to určite závislí. Veľakrát napríklad strašne nás tlačia ľudí, keď už počujem taký komentár, že my potrebujeme, aby si nám postavili takú istú aplikáciu, ako vyzerá napríklad na iPad, aby vyzerala aj na Android a presne takisto aj vyzerala na Windows 8 alebo 10 alebo čo, tak už vyrážky ma chytajú. A to sú veci jednoducho, s ktorými sa stretávame každý deň a jednoducho v tom momente musíme zabojovať. My máme tiež vlastne nejaký common sense, kde vieme, ktoré veci určite sa vyplatia, ktoré veci z user experience máme určite právo a ja si myslím, že my si budujeme také vzťahy s našimi klientami, že my sme ich trusted advisor a keď niečo poviem, tak by som povedala, že sa mi teda nestalo, že by to nebolo implementované, tak asi by som povedala, že dosť dávajú na nás a teda asi my, samozrejme s konzultáciou so zákazníkom, ale asi user experience vyhráva.